Seriál Simpsonovci to jasne naznačuje, čo nás čaká. Satani, ktorí majú moc skôr, ako vykonajú svoje dielo skazy, musia toto vopred dať vedieť, ale takým spôsobom, aby si ľudia mysleli, že je to len fantasmagória či sci-fi. V médiách to prejde mlčaním a za pár rokov, keď už to máme v podvedomí, sa začína realita. Čo sa týka Ukrajiny, tam je jednoduchá odpoveď. Ak ľudia nerozumejú, čo sú biologické laboratória a náhodou ich je 13 na Ukrajine a náhodou sa tam našli dokumenty, ktoré majú vytvoriť COVID s kombináciou s neštovicou, ktorí mali byť vypustené na ruské obyvateľstvo, tak ten útok, ktorý Rusi urobili, bol zrejme na elimináciu týchto biolaboratórií. Naši dedovia sa musia v hrobe obracať a poviem to tak, že zrejme robia ventilátor, ale pravda, tá je len jedna a tá sa utajiť nedá. My Slovieni sme mocný národ. Nepodarí sa nikomu nás vyhľadiť, raz tá chvíľa príde a znovu nastolíme svoje zvyky, svoje národné piesne. Neuvidíte slovanskej spravodlivosti. Nad kráľovou hoľou čierne mraky stáli. Ten náš milý národ v ťažkom nám je žiali. V tom našom národe zle to tam nedobre. Krivda za stôl sadla, pravda udvier žobre.